Dobrý deň, dámy a pánové, dneska tu mám nové videjko z ochutnávky jedál z iných krajín a mám tu tentokrát ďalšie Doritosy, ale tentokrát Sweet Chili. A pozor, keď mám na to iba polovičku pitia, takže ideme to vytvoriť. Ideme ochutnať. Dosť taká hrozná chuť. Ježiš, to voní hrozne. Prečo sa to niečo nezadá? Vonia to, že odporné. Zatiaľ to iba vonia, ale chuť ideme skúsiť. Je to pikantné trochu. Ale je to pikantné ako iné čipsy. A po chvíľku to začne potom paliť. Niekedy to na to aj pozor. Už to má šokotné z toho majta. To ukážka. Ale on tomu, že solidných 8,5 z 10. Takže ešte raz si dám jeden. A takto to vyzerá. Ako je také dvojčeky, tento je taký trošku ohnutý a je to proste takouto. A ham. Ahojte.